Hello, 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 hello. Začneme nejakú sériu replev. Mám to od vás replev, že tak veľa, že neviem kedy a čo s nimi a ako s nimi a podobne. Je síce 3:46 ráno, ako nebudeme si klamať, že mohlo by to byť aj lepšie. Teraz som ten replay pozeral a teraz som to tam nastával. Vole, toto je neuveriteľné. To je hrúza a des. Trošku dáme hudby. No. Ja tomu kapanek zrýchlim úvod, nech sa dostaneme na miesto. Replay mi poslal Ujo Boreček 420. Alebo Boreček. Keď to chcete akože s úplným pronunciation, ako. Lodička Massachusetts, kto ju nestihol, tak už si ju nekúpi. Kedy dojde naspäť do hry? Fúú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 
takže... Takže budeme sa snažiť ten koniec úplne že dospomalovať na minimum. Jak to uvidíme. No, meska, brutálne dobrá osmička, brutálne zábavná, sekundárky super. Americká bitevtička, triedy North Carolina tuším. Pokiaľ netuším, tak tuším. Oni sú tam tri, ona je tam Alabama, Norka a Massachusetts, Norka akože North Carolina. North Carolina je originál, potom meska je takisto rovnaká trieda a Alabama je South Carolina, teda South Dakota. Pokiaľ si to dobre pamätám, tak by to nejak malo byť. Každopádne o tej triedy nejde, ide skoro to, že Norka je taká akože hrateľná na lietadlá. Také polokrivé trošku delá, ale má slušnú ačkovú obranu a je celá taká akože dá sa s ňou zahrať. Hneď prvý na Shoresa. Aho, typek Manic Hunter. To je pekné, keď zošiel som do kepičku. Aha, no tak. Že tak, akože zošiel som ísť do kepičku, asi nebol zjavne dobrý nápad. Jako. Tam, kámo, to bol York, ktorý cúval. To keby ste nevedeli, tak to v pozadí bol York, ktorý cúva. Nám to cúva meska, ale meska je bitevka aspoň. No každopádne najväčší rozdiel oproti North Carolina Massachusetts, to samozrejme tie sekundárky, pretože Massachusetts bola de facto, pokiaľ sa dobre, a pokiaľ sa fakt to sa nemýlim, Massachusetts bola prvá americká bitevka s secondary buildom, potom došla až Georgia, až potom došlo Ohio. Takže v podstate dostali ste k Nemcom takú alternatívu, že nielen nemecký Tirpitz alebo Bismarck sekundárky na osmičke, ale odrazu Massachusetts. A dokonca Massachusetts ich mala lepšie, lebo ich mala tuším. Teraz neviem, či ich mala viac, alebo boli presnejšie, ale každopádne bolo to s ňou hodne, hodne zábavné. Pretože oproti Tirpitzovi a Bismarcku to malo ešte aj použiteľné dela. Samozrejme použiteľné Ačka. Oproti Tirpitzovi síce nemala povedzme, že torpeda, ale ono to až tak nevadilo. Toto tie dela veľmi teda nezdobí po tom, čo som povedal. Každopádne videl som replay teraz asi pred 10 sekundami v zrychlenej forme. Viem, že na tomto kepičku sa nám tu udejú veci, ktoré zase nebude niekto chápať, pretože ako ja nerozumiem, ja fakt akože niekedy nevychádzam z nemého úžasu, čo tí ľudia dokážu za sebou spraviť za tými počítačmi. A nehovorím tentokrát o Borečekovi v tej mese, čo sa hovorím o tom, o tých chlapcoch, ktorí mu to budú chodiť, ľudia moji zlatí, toto keď toto neboli platení herci, neviem čo im dal a čo im slúbil, ale pozri sa na to. Tu si normálne, to sú jak Vianoce v júli, kámo. Normálne Vánoce v červenci. Ty, ako vyber si, ktorý krížnik chceš trafiť dobroce aj docúvajúci. Jako pre istotu, hej. Jako kam to asi pošlem. Do toho je tam tretí. Dobre, takto to tí chlapci vymysleli. Ono takto sa hrá s krížnikmi. Postavíš sa vlastne broce aj k ostrovu a čakáš. Pretože takto si to videl. Neviem teda kde konkrétne, ale... Ale zjavne si to takto nejako videl, že sa to hrá. Ja teda verím tomu, že po niektorí dokážu kempiť so všetkým a všade. Ale... This is too much. Inak musím povedať, že Ujo Boreček akože mierí úplne guns fest na piču celú hru. To som si ešte všimnúť za ten extrémne zrýchlený replay. Toto, že bola citadela, bolo celkom fajn, ale ako mierí sa na čiaru ponoru. To znamená, to mierenie sa posúva úplne na hladinu. Nemám aktívne mody, takže úplne dole by to mal natiahnuť. Teraz vidíš zasa aj Uncova broadsideom pre istotu, ako broadside, bude na, pozrite zasa mierne nad hladinu to miery. Každopádne Wargamingu aj tak odmenili jednou citadelou, to je ten krivý granát jeden, ktorý tam dopadne.
No keby mieril normálne, tak samozrejme to je rovno akože výmaz. Pozri sa zasa, vidíš? Vidíte, jak je to proste toho pol metra na to vodou, to je chyba, to má byť úplne na vode nalepená tá čiara. Ale každopádne NMAC, to, ako fakt je toto random, hej. Ono to síce vyzerá na neuveriteľnú kooperatívku podľa toho, čo sa tu práve deje, ale ja viem, že mi nikto neverí. Ale fakt to je normálne, ako toto je normálny random, kámo. A počkaj, Albemarle, už to som tam videl náznak mierenia priamo na hladinu. Že a nižšie, pod tým trošku. Albemarle sa nevytáča, on nemusíš to zdvíhať, no. Ešte nižšie trochu, no ale však dobre, no. Budeš ti odpuštené, keď to zabiješ. Tak nejak. Áno, pripomínam stále, áno, stále to random. Kámo, ako normálne, ja chcem hrať bitevku a vážne, vážne chcem, aby mi takto postali tri krížniky broadside a po jednom vyšli von. Normálne, ako kámo, po jednom, keď si oni proste povedia, že už ma nabité, idem sa pozrieť. Koko, to je proste... Čo toto bolo za hoveda? To, ja neviem, ako... Hovorím, po 5 rokoch intenzívneho hrania tejto teda výbornej hry, ako furt sa tu nájde niečo, kde normálne človek otvorí ústa a povie si, že čo? Ako neuveriteľné volačo, fakt neuveriteľné. To, že ten Harlem práve teraz akože dostane úplne hovno, to je Balavar Gaming. To je volačo neskutočné. Tentokrát mu to fakt namieril dobre, pretože Harlem ide dozadu a mierne na hladinu, to bolo fajn. Prečo horíme na troch miestach? Na 50 sekundách neviem, každopádne Meska dala ničivák číslo 2. Jakože, Meska si tam proste pohrala, Enemanska takisto. Sir Pilkington. Koko, to sú Niky, to je Niky jak pre koňa, Sir Pilkington. No aj si predstaví, že zoberieš koňa, nejakú hata titulu a ideš. Sir Pilkington. Jo, ty kokot. Dívej sa, teraz ten New York, inak bacha ten New York, pozri sa, zasa cúva. Kámo, čo toto je do píči? Oni, to je proste moc. Keby som nebol od 3. rána hore, tak toto Grand Encounter nedám, ale keďže pijem práve druhú. Hovorím si, že začneme replaymi, čo tam mám už pár týždňov, alebo týždeň niečo, tam sú nejaké akože replaye, tak idem to dať rad radom von. Je by jedno, čo ste tam zahrali, ale proste to si idem skomentiť. Lebo došiel mi mail. Ahoj, posielam ti hru. Samozrejme, príloha žiadna, replay žiadny, screenshoty žiadne. Hovorím, OK, díky za text. To hovorím. Tak ja neviem, či mám zobrať akože paintbrush, papier a tušku a teraz začať kresliť na ten monitor, že podľa opisu tá hra vyzerala takto. No. Ale toto je moc inak. Tuto meska odrazu si povedala, že počekám, hej? Jako, čo sa stalo na druhej strane mapy, už vôbec nechápem. My tu máme zatiaľ 116 tisíc 3 kily. To už teraz je v podstate nadpriemerný výsledok na osmičkovú bitevku. Už teraz sme v podstate hrdinovia bitvy. Už by to bolo úplne jedno. Samozrejme, ono by to nebolo replay, ktorý uverejním ja, keby to nebolo samozrejme ešte lepšie, lebo veď ako... Pane Bože, ja fakt normálne, ja neviem, či vy tým ľuďom platíte, alebo ako to máte, ja sa musím potom, ale za hovno uvidím, kedy to bolo hrané. A škoda, není tam ten screenshot, no to by som si pozrel. Pozri sa. Dlho sme nevideli Brocedový križniček a zasa vidíš, kam mu to namieril? Jebem ti. Strašne vysoko. Lietadlo zostrelené. O lietadlo nepôjde teraz. Dívaj sa na to, Jorka. Ale nám pustil padačikové bombičky, že bom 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 bom. Jako damage veškerý žiadny, že 0 0 nič, dívej sa. Toto nič, že tam si všimol to Jorka, poď sa na to Jorka, dívej sa. To je kámo, a Jorka ide cúvať. A zás mu to nemerí na hladinu ponoru, ale nemerí mu to dozadu, pretože cúva. Hovorím, mieriť nevie, ale ako výsledok dobrý, pozri ho. Toho mohol dať kill, 5 overpenov, to, že trafil 5 z tých kill granátové hlus. Každopádne to je štvrtý križník, ktorý mu cúval broadside. Ako to nevidíš. Toto video nazvem Cúvajúce krížniky. Tuto došiel York, divej sa zasa. Hen úplne podmierené, úplne špatne tentokrát. Malo to ísť doľava dole, ne doprava dole. Ale okej.
Pozri sa, Jorok sa mu do toho ešte otočil, ale RNG nedalo. Do toho Harlem dojde s tými lietadielkami znova z opačnej strany, lebo však si povedal, že keď môžem, tak môžem. Tuto zistil Harlem, že počkaj, on ma vtedy netrafil dobre, dá mu šancu na 2 km. Na 2 km ma snáď trafi lepšie. Samozrejme, bohužiaľ s tým mierením to je to aj vidno, kam sa mierí, ale dobre. Jako z takej blízky, akože napali tam fakt toľko granátov je, to už je pekná halus 8 z 9 trafiť. A tomu mieril pri tom de facto na nadstavby, to je akože iná halus, ale budiš. Budiš. A ešte stále tu máme experta v Yorkovi, pozor, máme 4 listopada. Ešte stále tu expert v Yorkovi, niekde. Ešte je tu meska, hej. A, York. Zasa. Načumám Yorkovi. Tentokrát proste strašná smola. Že ako tá loci povedala, že netrafí. No ja budem tento moment musieť spomaliť, lebo toto sa nám končí bitka samozrejme. Ja to skúsim spomaliť, aby som videl, čo sa... Viem, že určite dáme, akože určite dáme Krakena, tým to viem, ale či sme tam ešte stihli niečo. Každopádne díky moc za posledný replay, keďže to týmto končí. Díky moc. Tuto nám idú sekundárky na Jorka. Áno, tam dopadávajú. Sa snažia trafiť. Tam už nemierime. Otáčame sa na Massachusetts. York dostáva... Čo dostane York? Sekundárka ho netrafila tentokrát, ale zapalila. Alebo že by zapalila tú mesku. Mierime teraz kam? Prečo na prdel? Joj, no toto je velice. Aha, takto to dopadlo, dobre. Tak počka, to znamená, dali sme Yorka, sme upalili a mesku zabila Akatsuki. OK, takže máme Krakena 151, tak pekná hra. Díky moc Borečkovi za posledný replay, bolo to hodne vtipné a zabavné. Tie križníky ako len tak nenájdeš. Kto náhodou chcete mať komentiak, pošlite mi to, nehambíte sa. Niečo s tým skomentíme. Díky moc za pozeranie a vidíme sa pri počujem ďalšom videjku. Pa, pa.